Zomrel si. Ty. Ježiš, Ježiš, akú si dostal? Jakú si dostal hlavu, kámo? Umrel si, že? Umrel si? Nie, nie. Ja ti ešte aj nakamerujem na tom videu, kde som bol. To je pred teba. Pred teba. Však to ja som ti jebol tú hlavu. Dobre, idem si zapáliť, odpojím sa zatiaľ. Nie, ja som neutekal. Však som tam, kde som bol.